Priatelia, čaute, vítajte v druhej polovici celej farmy a v 38. dieli preklápame sa. Moje meno je Šimon a on sa preklápa tiež. Ja sa preklápam tiež, volám sa Jakub, preklápacie ložina, veľmi ma teší. Čo ty máš s týmto preklápaním? No lebo sa preklápame do druhej polovice. Ale ešte stále máme strašne veľa, aj ľudí je tam, aj strašne veľa času a mám taký pocit, že strašne veľa neurobené roboty, ak by som povedal. No, aká epizóda to bola, kamarát? Ako na teba zapôsobila? No, trošku tanečne, trošku zviazane a trošku intrigánsky. Veľmi intrigánsky. A dneska to bola veľmi mingová epizóda, kamarát. Áno. Ukázal sa. A vlastne všetci ho už volajú had, dobre, ale pre nás sa ukázalo, že v naozajstnom svetle pravom. Tak, sme večer, je tu tma a moja základná otázka je, ako fungujú tí vedľajší sluhovia? Lebo oni sú sluhovia dvaja a potom sú zviazaní sluhovia. Áno, majú sluhovia sluhovia. Čo sú to sluhovia sluhov, alebo sú to nadriadení sluhov? Alebo sú to vôdzky pre sluhov? Oni sú podľa mňa len, že kamaráti. Napríklad z toho, čo som videl, jak pracuje dvojica Ming a Tamáš, tak reálne sú proste kamaráti. Ming pracuje tak, jak pracuje, čiže... Sem tam niečo preloží a Tamáš ho podporuje. Je to také škôlkové usporiadanie farmy. Vieš, keď vidíš škôlku vždy, tak vždy sú po dvoch, tak držia za ručku. Tak je to vlastne, že oni priradili kamaráta. A vždy vidíš, že sú približne rovnakí. Vieš, že vždy také tie bystré dievčatka idú spolu, chalani idú to a potom grazli dvaja, vždy sú spolu a proste zazerajú tam niekde na konci. A potom je tam Fifa a Natália a ničomu nerozumieš. Alebo mi to vyzerá, že pani vychovávateľka s tým najväčším žiakom. Vieš, že to je ten, čo tak ako... Je tam niečo také, nechcem povedať rovno ojdipovské, ale také akože... také rodinne... A on je tak akože... Ona ho tak vedie a on je tak rád. A oni sú takí radi. No, dobre, poďme ďalej, kamarát. Máme tu skutočný pár. Áno. Máme skutočný pár. A ja napriek všetkému, čo sa deje v epizóde a všetko, ako ich ostatní nemajú radi, musím povedať, že ja mám radosť. Ja rád vidím lásku. Ja mám veľkú radosť, že Mišo má partnerku. Toto ráno bolo ináč krásne. Toto bolo, že jak sa zobudil a normálne sa jej pochválil. Že ja som išiel spať hladný, ale som sa nenajedol, aj som sa zobudil hladný a som držal post. A on normálne podľa mňa čakal, že ona vytiahne spod posteli konfety. Yes, ty si bol hladný a vydržal si to, Mišo, to je neuveriteľné. Konfety a takú klobásku za odmenu, že vydržal. Je to taký silový pár. No ináč. Mala, Dagmar mala úraz. Robili spolu, ona si zastrihla nožnicami fakt takto do ruky. Keď urobíš čk a au, tak reálne to vždy bude taká väčšia sranda. No a ona že au, som si zastrihla. A Mišo ani len sa nekúkol na ňu. A bolo v hlave vidno, že ale ja mám robotu. Ja potrebujem postaviť toto, budku treba urobiť. Ráno tú diskobulu neverím, že niekto spraví iný ako ja. Ráno som spravil taktiku na dnešný deň. A teraz mi to nemôžeš... Ja som zase myslel, že to je najlepšia cesta, ako nepracovať, keď si s Mišom. Že Mišo, pozri vtáčik. Pac! Nemôžem. To vidíš evidentne, že proste musíš s ním robiť. S ním proste musíš, lebo to on vyvoláva takú tú emóciu, že pokiaľ nerobíš, tak proste sa cítiš vedľa neho zle. To je podľa mňa Miňo, kebyže to by som chcel vidieť. Zviazaných týchto dvoch? Mišo a Miňo, to by bola zviazaná dvojica. Ja si myslím, že Mišo by si kúpil taký väčší pytel, hodil by ho do ňa dozadu a neriešil by ho. Proste Miň, rob si čo chceš, že by ho tak natriasal. Že... By ho jak jodu nosil takto. Je tvoj operný čas práve prišiel, prosím ťa. Môžeš spievať celé dny, môj majster Joda. Ja si tu budem robiť budky. Poďme ďalej. Poďme raňajkovať. Ja vlastne vôbec nerozumiem, prečo je mi nasratý. Lebo však niekto sluha musel byť. On je stále nasratý. Vieš prečo je nasratý? Lebo musí robiť evidentné robotu. Pokiaľ si sluha v kuchyni, tak musíš odviesť tú prácu. Ja nemôže sa zadrbávať. Predbehnem na záver, lebo na záver povie, že ja som nechcel byť v kuchyni a vy ste ma dali ako sluhov. Vieš, aký by urobil čičík domček? Vieš, že ano, však niekto musí byť. Tak funguje tá farma. On si myslel, že Ming, ideš do súboja. Nejdem, lebo som mal takto prsty. On je presne taký. Ale vlastne tak sa dostal naspäť. On tu je nahnevaný len kvôli tomu, že on musí robiť a všetci čakajú a v kuchyni je to tá práca, ktorú neodrbeš. Všade inde môžeš zatlúť sklinec a povedať, Šimon, Mišo, že viete mi? A keď sa pozrieš druhýkrát, je to urobené? Dajme si extra, ešte k tým raňajkám. Niečo o mlieku ti dám. Ja o mlieku viem veľa, ale som rád, ak sa naučím niečo nové. Dobre si to nadojil. Ako? Dobre si to nadojil. Hej. Vieš, aké boli špinavé tie kravy? Strašne. Extrém. Hej? Extrém, fakt extrém.
To je tak zasnuté, že to nejde. Ale akože veď umývala, to si 15 minút, 10 minút, som veľa povedal. 10 minút. A to netreba vôbec prevariť, keď to chceš piť? Nie. Myslím, že to musíš nie, prevariť. Nemusíš. Ja si to prevarím radšej. Prečo, čo v tom je? Neko. Čo v tom môže byť? Ja, to je podľa mňa ešte zdravšie. A čo v tom môže byť? Hovno. To, a isto stratíš hovno tým, že to prevaríš. To čo je za... Hovno? To máš kaká. O. Isto stratíš hovno tým, že ho prevaríš. Zase áno. Hej? No, určite nejakú časť toho hovna stratíš. Ale podľa mňa najlepšie, pokiaľ tam to hovno nemáš. Mm-hmm. Hneď na začiatku. Je to jedna, je to zna- a hovno je dosť ďaleko, musím povedať. A ono je farebne odlišné ako mlieko. A je dosť viditeľné. Že, akože je to kontrast. Hej, to nejdeš také, že čurk, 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 zrazu padne hovno a ty, že to je divné, ale poviem pokračovať ďalej. A plus, akože tie vemená sú tu a to hovno je... Je dosť ďaleko. Mm, mm. Ako špinavé a boli tie kravy. A reálne teraz... Nevieš rozoznať hovno. Že, hej, je to... Kto sa staral o tie kravy, nerobil veľmi dobrú prácu. Tak priatelia, sme tu už druhý mesiac a musím vám povedať jednu vec. Neviem, čo je horšie, vážená farma. Že ste zistili, že pijete mlieko s hovnom už druhý mesiac, alebo to, že vám to všetkým chutí. Tam až spomen si, jak si povedal. Výborne si nadojil. Jakub, neviem, či je v tvojom živote, ale v mojom živote sú niekedy momenty, kedy mám najradšej urobiť... Krása. Ale neurobím to. Ty to neurobíš? Neurobím to, neurobím to, musím ísť ďalej, vieš. Napríklad môj ročný syn sa takto vyjadruje teraz momentálne non-stop. Toto je, že Julie presne zahrala mojho Arturka. Dojde ku niečomu a že to, a že nemôžeš. Ani on nevie naplniť madrac senom správne. Vie, zase je to moje dieťa, on so senom má veľa skúsenosti. Ale mi sa páči, že jak oni, táto rozpráva bola celá o tom, že jak naplníme ten madrac. Uh-huh. No, a Julie veľmi správne povedala, že však daj to dnu a rozkúpeme to. Na čo tá prvá povedala, že myslíš, že to stačí? Podľa mňa Julie veľmi správne, a máš u mňa 10 bodov biflomor, veľmi dobre si toto urobila, takto sa má podľa mňa robiť madrac. Daj to tam, rozkop to na minžar. A potom to zaši a potom povedz, že to ešte potom rozkopeme viac. Ešte... Kde sa môže stať chyba? Presne. A je to madrac, to ani tak nepotrebuješ. A oni tomu venovali sa tomu a tak sa kadejako pozerali mimo a toto, že aby som sa úplne stavil, že tam bol jeden zajac minimálne zvšitý vnútri. Taký, že čo zabudli ho v tom sene. No, Mišo začal robiť diskogulu a potom ju dokončil hadaj kto iný. No, jeho kamarát. Je, jasne. Tam iba dvaja ľudia robia na celej farme. Reálne veci. Tieto tu, že 17. deň zašívajú jednu vec. To je neuveriteľné. Ja som normálne, pri tomto zašívaní bolo počuť, ako rýchlo to robí. A ona zišla puk, puk. To nemôžeš robiť pomalšie. Reálne proste. Ale držíme palce. Držíme palce a podľa mňa to bude jeden z najlepších madracov ináč v histórii. No, túto kamarát, toto bol veľmi zaujímavý moment. Mm-hmm. Tu... Nastala situácia. Nedbalá elegancia. Ja, ďakujem. Pozdravím áno, to. Ďakujem. Tu sa to stalo. Ja tuto som myslel, že chalani to... sa stalo to, čo my si myslíme, že sa to stáva náhodne. Áno. Že jej náhodou padne ramienko a tak. Ale my sme hlúpi. Prečo nás to nenapadlo, že naozaj to bude... Vezmi že si to napríklad... je vedomá činnosť. To je vedomá činnosť, veď však tá podprda jej drží to ramienko 12 hodín denne. A teraz na čo... Vždy. Myslíš si, že náhodou sa zošuchne? To je všetko. Taktický svet. My sme úplne v prdeli. My sme úplne hlúpi. Totálne. Ako chlapi, my si myslíme veci, že to sa deje náhodou a nič, čo urobia babi, nie je vôbec náhodné. Nie. Není. Okrem teda práce. A týchto dvoch myslím, týchto dvoch. No, prekrásnu diskogulu majú. Uh-huh. Som strašne nadšený z toho, že ju postavili. Som veľmi zmetený, že oni vedia, že diskogula funguje, že musíš do nej svietiť. Uh-huh. Veľmi. Že ona odráža svetlo, lebo čo akože, oni čakajú, čo budú s faklami chodiť dookola, lebo čo čakajú, že sa rozsvieti? Že sa zotmie a to príde. Že, a prečo nesvieti? No to sa musí zotmieť. Lebo podľa mňa ich čaká jedno veľké sklávanie ku večeru, kámo. Takže sa musí diskokola aj točiť, aby to bolo, vieš. Neviem, no ale tak majú, zatiaľ majú veľmi krásnu sústavu malých zrkadiel, nazvime to tak. Mm-hmm. No. Takže taktizujeme túto niekde v malej miestnosti a Šimon sa tak preliekne a povie
Ja si neviem pomôcť, ale ja by som najradšej tú Juliu dal dole. A my teraz nevieme, či sa vracieme k prvému týždňu na farme, alebo do duela za týždeň, alebo za možno, pár dní. Možno ju chce len presťahovať, nešte na Luku. Vieš, ako oni sú hore na tom kopčeku, a on tak sa pozera dole Lukov a že viete čo, kto by sa mi páčil, kebyže tam žije? Tak som najradšej dal dole, tam nižšie. Nikdy to nemusí byť vyhráška, to môže byť určené len miesta vo vesmíre. Ale ja som myslel, že to niečo sexuálne naráža na niečo z minulosti, vieš? Že som čakal, že bude také trápne ticho v tejto. A podľa mňa ona už nemá vôbec záľusk. Mm-hmm. Aj keď zás je pravda, že Julie si vstúpila do svedomia. Alica sa rozhodla, že do napätej atmosféry vrazi trošku alkoholu a tanca. Tak a hladní boli. Hladní boli, to bolo dôležité, že si čakali na večeru, Alica, že nie. Ja vám dám proste prosecco a zábavu. To a je... že to nebude fungovať. A 10 minút in... Umej sa zlepšili. A že to akože je asi, koľko ich, neviem, koľko ich je 12, tak je 12 ľudí na svete, ktorí sú po alkoholu lepší. Všetci ostatní nie. Áno. Nie. A oni sú. Nie. Naozaj boli. Naozaj boli krajší, milší na seba, boli... Ale my nemáme epizódu zajtrajšieho rána, takže neviem. To je naša pravda, no. Čiže a tanečná súťaž. Tanečná súťaž. Dúfal by si si na tanečnú súťaž? Proti komu? Dajme proti mne. S? Ty Kostra a ja Trendy. Mám Ivana? Máš Ivana. OK, dobre. Čo je hrozné, lebo obidva vyzeráte proste odpudivo. To bude proste, to je čo? Tam není, že gram normálneho tela. To vy dvaja, keď budete, budeme iba spredu. Nemôžeš sa otáčať, lebo z boku obidvoch vás nebude vidno. Zmizneme, no? No. Mm-hmm, tancujú sa. A za to ja strendím, my sme plnohodnotná podívaná. My by sme boli kamo, nás môžeš normálne, veľká arena, 50 Cent reálne by sme boli tam, aby si nás videl. Vy dvaja s Kostrom, čo by ste nám mohli držať takto svetla maximálne? My sme boli v jednej budke, aby na jednom štadióne, aby sme boli akože relatívne. A pritom akože obidvaja sme z VŠMU vyštudovaní, ano. Čiže vieme. Ja som povestný svojim performatívnym tancom. Áno, obidvaja sa vieme nehanbiť za svoje nedokonalosti. Áno, a vieme sa veľmi nehanbiť to, keď sa tancujeme. Nevieme. No. A čo farmári? Boli výborní, mám svojich prekvapivých. Julie ma prekvapila. Julie reálne tancuje ako černoská žena. Treba to otvorene povedať. Julie je z reperského klipu, aj s tou druhou babou v teplákoch. Fifo chcel tancovať, ale neuvedomil sa, aké dokážu byť ženy pri tancovaní niektoré, že brutálne. Čiže aj tento tanec. Fifo, on tak sa páči, ak na začiatku nišiel, že idem si zatancovať, ja, že s peknou babou. 10 sekúnd in, iba jak sa mu otierala, tak to... Ja nechcem žiť. Brutálne. Nie. On reálne proste... A ona na neho zautočila. Ale pozri, aký boli šťastný. Na konci Fifo celý červený, šťastný, spokojný. Natália, že dobre, no tak to bolo veľmi krátke kardio, ale čo už, ja si to potom pôjdem si zabehať ešte. No, ale bolo to výborné, gratulujeme. Dagmar vyzerala stunning, vyzerala úžasne v tom saku. Vyzerala reálne, že ide robiť politickú kampaň. Aj keď s Mišom majú potom tie hlavy, keď majú tie rozhovory, oni vyzerajú ako prezidentský pár. Reálne vyzerajú proste, že pani prezidentka a jej proste manžel. On je vlastne prvý muž. Prvý muž republiky. Hej. Momentálne tá prvý muž tam tej farmy. Finálová trojica bola, myslím, že Tamáš Min. Zaslúžene. Áno. Šimon Alex. Áno. Šimon sa vyzliekol, aby uchvátil porotu. Ja som nevedel sa už nikde inde pozerať do toho momentu. Ty si sa vnímal ako porodca. Ja samozrejme, že ja som na konci nome vyťahoval také tie kartičky, keď dotancovali všetko. Ja toto veľmi ľúbim. No, šteniatka, bola to výživná epizóda, veľa sa rozohralo, ďakujeme vám za to, že ste to pozerali, ďakujeme, že pozeráte vôbec farmu, že pozeráte vôbec nás dvoch a sme neskutočne vďační za to, akých úžasných súťažiacich tu máme a že ich budeme môcť sledovať ešte nejakú tú chvíľku. Ja sa teším na ďalšiu epizódu extrémne, dúfam, že konflikty ubudnú a pribudne starostlivosť do zvieratka. Tak, si úžasný. Reálne, jak mohli nerozoznať hovno? No, dobre. To je neoveriteľné. Čaute. Ahojte, lásky.